Víkend je už takmer tu a ešte skôr, než začne, pre vás máme novinky z regiónu. Začínajú sa správy z raja. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, prečo budú musieť niektorí Žilinčania nedobrovoľne meniť bydlisko, aké zmeny v parkovaní čakajú na Trenčanov, kam sa sťahuje nový Sagan a pozrime sa aj na osud pamiatok v Považskej Bystrici a v Martine, ktoré za sebou majú dlhé čakanie na opravu. S novými zmenami prichádzajú aj nové povinnosti. Obyvatelia Žiliny sa možno potešia novým názvom ulíc. Teraz však prichádzajú na rad aj povinnosti. Ľudia, ktorí bývajú na nových uliciach, musia stráviť viac času na úradoch. Na poslednom mestskom zastupiteľstve rozhodli poslanci o tom, že niektoré žilinské ulice sa premenujú. Nové ulice pribudnú v troch mestských častiach, a to na Hajku, v Budatine a v Bičici. Konkrétne pôjde v Budatine pribudne nová Tyrkisová ulica, tá sa vlastne zaradí k takým tým farebným uliciam, ktoré sú tam doposiaľ. V Bičici bude niesť ulica meno významného husľového virtuóza a niekdajšieho majiteľa bičického kaštieľa Jána Kubelíka. Nové označenie dostane aj novovznikajúca Jesenská ulica na Hájku. Je to vlastne ako keby také poďakovanie nášmu partnerskému mestu v Belgicku, nakoľko v lete minulého roka došlo teda k odhaleniu pamätnej ulice alebo ulice s názvom Žilinská ulica u nich v Belgicku. Na najväčšom žilinskom sídlisku Vlčince pribudne mestský park vo vnútrobloku Dobšinského ulice, ktorý poniesie rovnako meno známeho slovenského rozprávkára. V dvoch mestských častiach dôjde k premenovaniu už existujúcich ulíc. V Brodne pôjde o dve zmeny. Pomenovania týchto nových ulic budú niesť názov obce, s ktorými táto mestská časť susedí. Po novom teda vznikne Oškerská cesta a Snežnická cesta. Ulica v Zádubni, spájajúca Richardskú a Oblukovú ulicu, sa po novom bude volať 6. ulica. Svojim pomenovaním nadviaže na už jestvujúce ulice 1. až 5. S novými názvami ulic súvisí aj zmena adries trvalých pobytov, preto je potrebné, aby obyvatelia prišli do klientského centra, kde požiadajú o pridelenie súpisného čísla. Žilinčania, ktorým sa zmení trvalé bydlisko, teraz budú musieť vystáť rad v klientskom centre na Vlčincoch, aby dostali nový občiansky preukaz. A vzhľadom k tomu, že toto všetko sa deje na podnet mesta, bude výmena týchto občianskych preukazov bezplatná. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Parkovanie je problémom azda v každom slovenskom meste. Hľadanie parkovacieho miesta sa môže zmeniť na problém, ktorý vodičom zaberie značný čas. V Trenčine sa rozhodli, že sa parkovanie pokúsia ešte vylepšiť. Prezradíme ako. Dôvodom zavedenia regulovaného parkovania v meste Trenčín bolo zlepšiť možnosti parkovania pre domácich obyvateľov. V Trenčine sme regulované parkovanie zaviedli od 15. marca 2017. Poslanci na oktobrovom mestskom zastupiteľstve schválili zmenu všeobecne záväzného nariadenia o parkovaní, ktoré vyplynulo z monitorovania obsadenosti parkovísk, ako aj z pripomienok občanov. Práve oni poukazovali, že vo viacerých lokalitách, kde bolo parkovanie spoplatnené do 18. hodiny, mali často po návrate z práce večer problém nájsť v blízkosti domu voľné parkovacie miesta. Preto začne od 15. januára v pásmach, ktorých mali občania problém s večerným parkovaním, platiť celodenné parkovanie. Pásma C, D, G, H budú v pracovných dňoch spoplatnené rovnako, a to od 0. do 24 hodín. Zmena všeobecne záväzného nariadenia sa týka aj jednej z dvoch zón v centrálnej časti mesta. V sobotu budú spoplatnené parkoviská iba v pásme A, to je centrum mesta. Ale niekoľko desiatok metrov v blízkosti centra vyrástlo 140 parkovacích miest na Mládežníckej ulici a ďalších 40 pri mestskej športovej hale. Tie budú spoplatnené v pracovných dňoch v čase od 8. do 16. hodiny. Parkovať tu budú môcť aj vozidla s platnými parkovacími kartami na dlhodobé parkoviská a celomestskými. Znamená to, že vodič, ktorý má zakúpenú niektorú z týchto typov parkovacích kariet, už nemusí žiadať o rozšírenie možnosti parkovať v pásme F. Aby fanúšikovia športových podujatí na sídlisku si ho nemuseli platiť parkovné, môžu naďalej využívať tieto parkovacie plochy pri krytej plavárni bezplatne. Pre televíziu Raj, Lucia Naďová. To, že sa podarí zachrániť zdevastovanú kalváriu v Považskej Bystrici, ktorej ruiny sa celkom stratili v krovi, verila si málo kto. Národná kultúrna pamiatka je dnes na nepoznanie. Spoločnými silami mesta, cirkvi, pamiatkárov a dobrých ľudí sa podarilo tomuto miestu opäť vrátiť dôstojnosť. Dokončenie prác na kalvárii plánujú začiatkom leta.
Kalváriu v Považskej Bystrici sa podarilo zachrániť v poslednej chvíli. Viac ako 200-ročná kaplnka a 12 zastavení krížovej cesty boli dlhé roky v dezolátnom stave. Hrozilo, že úplne zaniknú. Snaha mesta, aby sa Kalvária opäť stala dôstojným miestom, sa naplnila. My keď sme to v roku 2014 začali preberať, tak už tam boli popadané múry, strešná krytina bola úplne zničená, bola prepadnutá strecha, tie strešné trámy boli úplne zenité, tak možno ešte jedna zima a už by tá kaplnka naozaj sa úplne zdevastovala. Najzásadnejšie práce vykonali minulý rok. V najhoršom stave boli zastavenia v hornej časti Kalvárie. Z pôvodných 12, 3 takmer úplne zmizli. Tie, ktoré boli zaniknuté, tak tie sa vymurovali ako novotvar, ale kopia tých pôvodných. Materiály použité na rekonštrukciu použili po dohode s pamiatkármi. Použitie materiálov vychádzalo z výsledkov výskumu, z rozbory vzoriek, ktoré boli odobraté, a takisto aj z výskumu na mieste. Dnes je miesto na nepoznanie. Do kaplnky sa dokonca podarilo vrátiť stratený kríž, ktorý kedysi zachránil obyvateľ mesta. Kalváriu čaká ešte niekoľko menších reštaurátorských prác. Podľa toho výskumu boli vytiahnuté niektoré pôvodné štruktúry a výzdoby, ktoré sa domalujú v miernom farebnom rozlišení, tak aby bolo možné rozoznať, čo je pôvodné a čo je nová doplnená výzdoba. Dneska by sme chceli, aby sa naša Kalvária stala druhou dominantou mesta. Na jednej strane máme hrad, ktorý každý návštevník nášho mesta môže vidieť aj v noci krásne vysvietený. Na druhej strane rieky Váh by bola práve táto naša Kalvária. Popri jednotlivých zastaveniach zasadili symbolické lipové stromoradie a dobudovali chodníky. V tomto roku čaká celé miesto ešte dokončenie výsadby, zelene a doplnenie mobiliáru. Kalvária bude nasvietená a dostane aj vlastný kamerový systém. V minulosti sa totiž aj vandali podpísali pod jej otrasný stav. Ten vandalizmus môže byť veľmi vážny problém, ale tu plánujeme osadiť niekoľko fotopascí aj kameru mestskej polície, tak aby sme to mali pod dohľadom. A aj tým, že by sa to nasvietilo, tak v noci by sa tá bezpečnosť tu istotne zvýšila. Kalvária má tvoriť spolu s novozrekonštruovanou centrálnou mestskou zónou hlavnú oddychovú časť mesta. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Originál súsošia Jánošika a jeho družiny uložilo mesto Martin pred rokmi do priestorov Slovenskej národnej knižnice. Dielo významného slovenského sochára Fraňa Štefunku tak chcelo uchrániť pred vandalmi. No práve miesto, kde sa ho rozhodli preložiť, sa počas rokov ukázalo ako nie príliš vhodné. Klíma totiž spôsobila, že dielo obrástlo machom a je nutné ho opraviť, čo bude radnicu stáť 15 000 eur. Súsošie Jánošikovej zbojníckej družiny vytvoril Fraňo Štefunko v 40. rokoch minulého storočia a na pešej zóne tvorilo dlhé roky súčasť fontány. Socha však bola často terčom vandalov, ktorí z nej dokonca ulamovali časti. Dnes tu preto stojí len kópia a originál mesto uložilo do Slovenskej národnej knižnice. Táto socha má 6 tón, je vysoká viac ako 2,8 metra, bola rozrezaná na 8 kusov, bola ošetrená a bola vlastne prevesená do Slovenskej národnej knižnice. Pri nedávnej návšteve na Hostihore pracovníci knižnice viceprimátora upozornili, že socha nie je v dobrej kondícii. My sme posledné roky informovali pravidelne mesto o potrebe očisty tejto sochy, takže sme radi, že v roku 2018 už k tomu dôjde. Ona nie je zničená, ale má problém v tom, že tým pádom, že pod tými borovicami ten pieskovec nasal vlhkosť a obrástla machmi, lišajníkmi. Na poslednom zastupiteľstve poslanci schválili, aby sa z mestského rozpočtu vyčlenila suma 15 000 eur práve na opravu vzácnej sochy. To znamená umeleckým reštaurátorom zreštaurovať, vybieliť a budeme uvažovať o jej umiestnení tak, aby sme znova možno 10-15 rokov nemuseli takto očisťovať od lišajníkov. Mesto Martin pracuje s viacerými variantmi, kde by poškodenú sochu po jej oprave mohlo uložiť. Jednou z možností bol podnikateľský inkubátor. Ten sa však nachádza v okrajovej časti mesta. Druhou alternatívou sú priestory galérie, no o sochu má záujem aj knižnica. Momentálne rokujeme s mestom o tom, že keď bude socha zrekonštruovaná, že by sa vrátila do našich priestorov, aby bola na očiach čo najväčšiemu počtu návštevníkov. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Humor je korením života. Týchto slov sa držia aj dvaja páni z divadla Na hrane. Cez víkend prinesú absurdnú komédiu do vlastných rúk. Dialógy dvojice zabávačov odznejú v nedeľu večer na stanici Záriečie.
Žilinské divadlo na Hrane si dalo ďalší veľký cieľ – pobaviť svojho diváka. Humoristická dvojica Michal Chmeliar a Tomáš Lazár pripravili ďalší divadelný dialóg. Premiéru prvej celovečernej hry Do vlastných rúk odohrajú už túto nedeľu o 7. večer na stanici Žilina Záriečie. Komédia spája prvky absurdity, irónie i satíry. Ako prvé by som, viete čo, nestvoril ženy. A to už prečo? To je dobrá otázka. Dobrá odpoveď. Táto prvá celovečerná hra je takisto, sú to vlastne absurdné dialógy a také tri nosné témy sú tam asi, že do tej domácnosti príde nejaký balík, potom je tam stvorenie sveta a podomový obchodník. To sú také tri témy, okolo ktorých sa to celé nejak stále motá. Divadlo na Hrane vzniklo pred 5 rokmi. Všetky hry, ktoré doposiaľ vytvorilo, stoja na vtipnom dialógu. Žánrovo sa tvorba dvojice približuje tomu, čo svojho času robili napríklad Lasica a Satinský či duo Vosko a Verich. Nás veľmi baví ten formát, ten dialog, že my si skrátka si pinkáme tie poenty, hráme sa s tými slovíčkami, odbiehame si do rôznych absurdít, že nejak tá veta začne, človek by čakal, že jasne, však takto to dokončí, lebo takto tá veta vždycky končí. Ale my to otočíme, spravíme to inak a tento formát nás akoby baví. Doteraz hrávali len kratšie formáty. Napísať celovečernú hru nebol zámer. Nejak sme sa stále nekončili, sme v tom texte, stále sa to nejako rozširovalo, až z toho vznikla hodina textu a vlastne tým pádom máme prvú celovečernú hru. Tipnými dialogmi obehajú celé Slovensko. Po žilinskej premiére pokračujú o týždeň neskôr v Martine. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Opora trenčianskeho útoku sa sťahuje. Dávnejší avizovaný odchod Rangela Youngu z futbalového tímu AS Trenčín bol spečatený. Younga odchádza do belgického KAA Gent. Holandský rodák začal kariéru v Holandsku, no vyskúšal si pôsobenie napríklad aj na Cypre. Počas dvojročného pôsobenia v Trenčíne odohral 58 zápasov a nastrieľal 33 gólov. 25-ročný Younga podpísal zmluvu do roku 2021. V Gente sa stretne s bývalými Trenčanmi Mozesom Simonom a Samuelom Kalú. Zbalil si veci a ide za svojím snom. Žilinčan Matúš Toček nabral kurz Viedeň. Z tunajšieho letiska cestuje priamo k svojmu novému zamestnávateľovi v talianskej Florencii. Ešte skôr, než naskočí do veľkej cyklistiky, nám 18-ročný cyklistický supertalent prezradil, že jeho veľký prestup vlastne vybavil Peter Sagan. Nový Sagan, ako volajú ďalšieho z odchovancov žilinskej cyklistiky, mierí v stopách slávneho krajana na Apeninský polostrov. Prestup do toskanského tímu Petroli Firenze vraj bezprostredne po svetovom šampionáte v norskom Bergene spískal práve Turminátor. Trenér zo Žiliny Novosad mu ako navrhol, že či by sa niečo nedalo. No a vlastne takto vzniklo, že Peťo povedal, že sa spýta, že jasne, že není problém. To hlavne aj jeho zasluha, že vlastne on dal ten prvý krok. Štoček absolvoval zimnú prípravu ešte so svojím starým tímom. Tá ďalšia ho čaká v úvode budúceho týždňa už v Taliansku. Okrem riaditok z rúk zrejme tak skoro nepustí ani slovník. Por favor, si môžem tak vypýtať niečo. Ešte si vypýtam šunku, salamu a syr a tým som skončil. No ale tak, neviem, hádam sa niečo na mňa nalepí, no a mám predtým rešpekt, ako nebudem klamať. Taliansky tím je liahňou talentov pre World Tour, kam v minulosti vystrelil aj hviezdneho Poliaka Kviatkovského. Na Štočeka teda čaká prvý ozajstný job. V podstate je to už ako práca, hej, lebo jasné, robí sa to, už je to na vyššej úrovni trošku, no ako tie mládežnícke, takže je to tam skôr sredené na to, aby ten pretekár len pretekal a nič iné ho z nemuselo zaujímať. Na juhu Európy bude druhý Sagan jazdiť hlavne taliansky pohár. Rodičom sľúbil, že novým možnostiam a veľkou diaľkou sa zlomiť nedá a pri najbližšej návšteve Slovenska príde bez tetovania či bláznivého účesu. Hádam nie, hádam zase, dúfam, že sa na mňa nalepí iba jazyk a nie ostatné takéto srandičky. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka. Slovenský útočník Marián Hossa by sa stále chcel vrátiť do súťažného kolotoča NHL. Krídelník, ktorý práve dnes oslavuje 39. narodeniny, má stále platnú zmluvu s mužstvom Chicago Blackhawks. V aktuálnej sezóne sa však v jeho drese nepredstaví. Napriek tomu nevylučuje, že by sa ešte mohol vrátiť do kolotoča NHL.
Hossa v rozhovore pre denník Šport hovoril o stále platnom hráčskom kontakte, ako aj o tom, že sa napriek absencii v hokejovom kolotočí neustále venuje športovaniu. Len pripomenieme, že Hossa musel prerušiť svoju kariéru v lete minulého roka kvôli vážnym kožným problémom. Víkendové počasie nepraje výletom, ale skôr oddychu doma. Malo by byť zamračené, nevyhneme sa ani snehovým zrážkam či dažďu. Na konci týždňa sa má navyše vrátiť aj treskúca zima. Pripravte sa teda aj na ozajstný mráz. Aké ťažké je utajiť návštevu priateľky v penzióne pre slobodných pánov, prezradia v našom retrokine Iva Janžurová a Jozef Abraham. Prajeme vám krásny víkend, oddychnite si od pracovného zhonu a tešíme sa na vás opäť v pondelok pri ďalších správach z Raja. Dovidenia.